Toto mi robí svojka. Ukážem na to, ty kokot. No, prezmývač. Koľko to špravle, lebo on to urobí. No áno, Ježiš. Tam im ďalkové každému. Koľko. Čak ja viem, hovorím, že koľko nejde už predo mňa do tej čerma a ožaruje. Vidíš, teraz tracím motor, kurva, lebo je tu prešla táto. Šumík. Jo, ty děláš to velkou kokot. Jak kokot? Úplne základ. Čo? Dobrá, ne, ale ako. No, To je taký tunel. no, titina. Švičina. Chodí opatrené, to je 40. Aha. Čože 80? Neviem. Jej, poďme si zahrať kúžalky. Pred nami je niekto. Kokot, to je jak išiel. Tak no. Boha je už Jaký má auto. rúbsačík. A povedz, že si vidno, že nepomáha. Boha, kurva, vyjebané auto. Čo budeš? Nebudem do ňa dávať peniaze, okrem gum, tam nič nepôjde dole. No. A oleja. Neviem, čo sa robí v tom piče, ja nemôžem. Ja aj keď nemám ale rýchle otáčky, tak to ale on neurobí, alebo keď pomaly zahrať. Stredovo vpravo, keď ťa odstane, Ukážem na to do piči. tak som ho nehal za sebou. Dobre? Skoro 120. Ani nezdá. Doprava. Ne? Počkaj, idem tady. No.
dávno. Poď k ďalším dverám, hej? No, viem. Čo ku dverám rovno aj one tam medzi regálami. Neboj sa, keď len najebali aj to stane. Hej? No, však ale... Chce mi s vami. Bola pizza. Ne, tam bol základ, nebol. A čo ja viem? Kurva, nebol, tam bolo, ale jeden názor. Čakaj, tu sa nedá niekde ona? Ne, už som mal ísť. Teraz pôjdeš doprava, ideš môže teraz ísť. No, viem. Aha. Základ